Čím starší, tým rýchlejší. Vladimír Výbošťok prekonáva slovenské rekordy aj v 70-ke. Teraz sa mi podarilo na majstrovstvách Slovenska vylepšiť môj slovenský rekord, ktorý som zabehol na Zlatej Tretre v Ostrave, ktorý bol 13.63 a teraz som bežal 13.45 a na dvojstovku som zlepšil o 2,4 desatiny. Dokedy by si chcel behať? Tak prvo som vravil, že do 60-ky, potom do 70-ky a teraz už vravím, že do 90-ky, ale to záleží aj na tom zdraví, že či budem schopný, či vydrží moje telo takú záťaž. Čím to je, že ťa to baví stále aj v takomto veku? A tak baví ma to, lebo keď je, pohyb je život, hej. To znamená, že človek musí mať nejaký cieľ a mne sa nechce doma vylehývať, lebo ja som už vlastne na dôchodku, takže venujem sa aj mladým chlapcom, keď prídu na štadión a treba im poradím alebo tak. No a medzi mladými sa cítim dobre a tí mi dodávajú energiu. Aj keď majstrovstvá Slovenska skončili len pred pár dňami, Vlado nezaháľa a opäť tvrdo trénuje, pretože rekordy chce prekonávať aj naďalej. Rekordy to sú moja taká vízia, lebo musí mať človek nejaký cieľ a keď chce mať cieľ a chce ho dosiahnuť, tak musí trénovať. Mohol by si dať takú rádu motivovať ľudí možno prečo športovať aj vo vyššom veku? Tak prečo športovať? Tak už som to raz spomenul, že proste, že pohyb je život a mňa to naplňuje, lebo vlastne to je moje také kredo, že ži a nechaj žiť a potom plň si svoje sny. No a ja si vlastne tie svoje sny plním tým, že športujem a je o to, aby som sa dobre cítil a ja sa cítim zdravý a ja mám 70 rokov a si to nepripúšťam, lebo vek je len číslo.